Ktorá matematická funkcia by najlepšie vyzerala ako očná linka? Pokračujeme logaritmickou funkciou. Y sa rovná logaritmus ax. Použijem linku zo Sephory. Začneme s rastúcou. A je väčšie ako 1. Tu si ešte predstavím moju y-novú os ako asymptotu. Budem sa k nej približovať, no nikdy nedotknem. Tá tension. Myslela som si, že viem, kde je nulový bod, ale vyzerá to, že som padla ešte nižšie. Dneska netočíme len video, ale aj graf z minulého partu. Ešte klesajúca a je väčšie ako 0, ale menšie ako 1. Tá funkcia mi givuje off také emo vibes, hej, možno preto, že je monotónna, ale toto je už vrchol, pritom žiaden nemá. Hneď budeme pokračovať, len si dám log. Chápete, log ako logaritmus. Podľa mňa jediné, čo je na tomto kladné, je definičný obor. Tak na jednotku to nevidím, ale tej sa to aj tak nemôže rovnať. Trošku to vyzerá, keby som išla na rave. Hodnotím to tak 3.6, not great, not terrible.